Veľmi dôležitá otázka pre človeka, ktorý sa chce uchádzať o to byť hlavou štátu. Aký je tvoj vzťah k Slovensku a k národu a k týmto hodnotám? Ja som dokonca rád, že to vnímam tak prirodzene a nevnímam to ako nejakú povinnosť. Ak sa na mňa obrátili archeológovia a povedali mi, že sa mám prísť pozrieť na niečo úžasné v dedine Bojná pri Topolčanoch, osídlenie z 8. storočia. Keď som to videl, tak okamžite som pochopil, že toto potrebuje pomoc. A po dlhom čase dostala Slovenská akadémia vied peniaze na systematický archeologický výskum. Súboj, ktorý sme zvádzali za sochu kráľa Svätopluka, ten snáď vôjde niekedy aj do učebníc, pretože na jednej strane bola úprimná snaha dostať ho na svetlo Božie, na druhej strane bolo často aj dosť hlúpostí, myslím, z hľadiska oponentov, ktorí z nepochopiteľných dôvodov ako keby sa hanbili za Slovensko a za to, čo tu máme. Odpoveď na môj vzťah k Slovensku by som ja vždy hľadal v tom, že vlastne čo Slovensko je, kde bolo a kde môže byť. A ja vnímam Slovensko ako krajinu, ktorá sa nemá za čo hanbiť. Možno zase poviem niečo, čo niekde bude zneužité, ale možno v iných krajinách sveta v tom čase ešte nebolo nič. A my sme už mali aj tu na území Bratislavy univerzity. Môžeme sa pochváliť mnohými známymi osobnostiami. Mne iba ľúto, že títo ľudia sa nevedia dostať tak viacej na povrch, že ľudia o nich viacej nevedia, kto všetko, čo. A dokonca aj zo súčasných ľudí. Čiže prvá vec, ako vnímam našu krajinu, ktorá prešla veľmi turbulentným historickým vývojom. Keby som začal len v roku 1918, tak je toho dosť do toho roku 2013 povedať, to málo kto týmto prežije. Ale súčasne krajina, ktorá vždy cez svojich ľudí dôstojne existovala. Ja by som si nikdy nedovolil povedať to, čo niektorí hovorili o Slovensku, alebo o Československu, alebo o našej histórii. Po druhé, a to je pre mňa tiež také dosť zaujímavé, ale bolo to asi dané tou energiou, ktorá prišla najmä po roku 89. Slovensko sa veľmi výrazne vyšvihlo. Ako moderná krajina, najmä záleží aj v medzinárodných vzťahoch, aby nám verili, že si vieme dodržať svoje záväzky, že sme ľudia, ktorí keď niečo povedia, tak to naozaj platí. A je to dobrý pocit. Je to dobrý pocit, keď počúvam vyjadrenia typu, že Slovensko má väčší význam, ako je veľkosť jeho územia a ekonomiky. Toto často hovoria o nás napríklad Nemci a toto hovoria aj ďalšie krajiny, že my sme ako keby prekonali tú svoju geografickú malosť, alebo tú populačnú malosť, alebo ekonomickú malosť. A o Slovensku sa hovorí ako o krajine, ktorá prekonala v krátkom časovom úseku procesy, ktoré iným krajinám trvali podstatne dlhšie. My máme dnes najvyššiu možnú mieru integrácie v Európskej únii. Máme Schengen, máme euro. Dnes sme krajina, ktorá z hľadiska ekonomiky jeden z najväčších hospodárskych rastov a najmä tá vnútorná stabilita, to veľmi fascinuje aj ostatných v Európe. Ak je to krajina, z ktorej vieme vytiahnuť to podstatné, čo v tej krajine je a nevyťahujeme veci, ktoré s touto krajinou nemajú nič spoločné. Niekedy pozerám, že o čom to niektorí politici rozprávajú, čo to má preboha spoločné so Slovenskom, čo to má spoločné s našimi národnými tradíciami, tak to je to nepochopenie. Ale pokiaľ sa správne uchopí to podstatné, pokiaľ jednoducho politik pochopí, čo ten človek v tej Čadci, v tej Turzovke, v tej Banskej Bystrici alebo na východnom Slovensku očakáva od tejto krajiny, tak ja sa neobávam ani o Slovensku, ani o jeho budúcnosť a už sa vôbec neobávam ani u politikov, ktorí by dokázali takéto niečo pochopiť. Slovensko je pre mňa krajina, ktorú by som, a to teraz nechcem byť patetický, mal som všelijaké možnosti aj pracovať v zahraničí, aj odísť, ale ja neviem, napriek tomu, že som Topolčanec a bývam v Bratislave, mne sa tu páči. Mám tu všetko, čo tu potrebujem z hľadiska aj športovania, aj kultúrneho vyžitia, aj priateľov. A pri predstave, že byť v nejakom umelom prostredí medzinárodnej organizácie alebo niekde byť na významnej pozícii veľvyslanca napríklad, toto by pre mňa asi nebolo. A možno aj preto som tak viazaný na krajinu, chodím veľmi často po Slovensku, že o túto krajinu sa naozaj ja nebojím. Tu na ľudia tvrdo robia. Keby som mal použiť aj nejaké údaje, máme tu jeden z najväčších pracovných fondov v Európskej únii. Produktivita práce je veľmi dobrá. Ľudia robia za pomerne málo peňazí.
A kto si týchto ľudí váži a kto si dovie s nimi pracovať a kto vie s nimi komunikovať, tak môže na týchto ľuďoch postaviť podľa mňa veľmi slušnú budúcnosť tohto štátu.